A konkrétne téma, ktorú som si vybral na dnešnú prednášku, bude o tom, že kedy a ako nám môže škodiť, keď máme informácií priveľa. Budem postupne zaoberať viacerými témami, s ktorými sa vy v bežnom živote asi stretnete z tej strany používateľskej a ja budem teraz rozprávať niečo o tom, že ako to funguje na tej druhej strane, tam vo vnútri. A prvá vec, o ktorej budem dneska rozprávať, bude vyhľadávanie. S vyhľadávaním sa môžete stretnúť, aj keď sedíte normálne za svojím počítačom. Jedna z bežných podôb, kedy môžete vyhľadávať, je, že máte otvorený browser, v browseri máte otvorenú nejakú stránku a viete, že na tej stránke sa niekde píše niečo o jahodách, ale neviete to tam nájsť. Tak čo urobíte? Stlačíte Ctrl+F, find, napíšete jahoda a ten browser vám rovno skočí na ten riadok, kde tam je tá jahoda napísaná. Okamžite proste odozva, v okamihu není problém. Druhý podobný príklad. Mám na disku knižku od Isaaca Asimova, Ja robot. A dal som si vyhľadať, že všetky výskyty slova robot v tejto knihe. Tak kniha má 500 KB a celé to vyhľadávanie trvalo 7000 sekundy. Hej, dal som to vyhľadávať 100-krát za sebou, vyšlo to 7 desatín sekundy, tak som to potom predelil. To je odozva, ktorú si človek ani nestihne všimnúť. Proste, keď máte bežnú televíziu, tak tá vysiela 24 snímkov za sekundu, alebo koľko. A už toto nie ste schopní rozoznať rozdiel medzi snímkami. 7000 sekundy je bezproblémová odozva, ktorá dá sa s tým žiť. Takže záver tohto pozorovania je, že kým sa nachádzame na svojom vlastnom malom počítači a vyhľadávame si vo svojich vlastných malých dátach, nikde nie je žiaden problém. Toto mi uteká strašne rýchlo. Ja si budem asi page down robiť ručne, ale keď sa to takto správa. Na to, aby sme mali lepšiu predstavu, že aký strašný problém je s veľkými dátami, tak si potrebujeme najskôr uvedomiť, čo to tie veľké dáta sú. Prvá vec, ktorú pravdepodobne ste už v živote videli, je toto. Volá sa to disketa. Doma toho ešte mám spustu, ale zistil som, že bohužiaľ už ich neviem prečítať, lebo už nemám nikde žiadnu disketovú mechaniku. Ale v mojej mladosti, ktorá ešte nebola až tak dávno dozadu, tak tieto veci som bežne používal, pchalo sa to do počítača, hej, a čítalo sa z toho. A boli sme celý nadšení, keď prišli tieto diskety, lebo predtým boli také väčšie a tie mali len 700 KB, toto bolo dvakrát tak veľkú kapacitu. No a potom prišlo CDčko, kapacita CDčka už bola 700 MB a to bolo neuveriteľné. A teraz každý kupoval tie prvé napalovačky, aby mohol si vyrábať vlastné CDčka s dátami. Potom prišli DVDčka, ktoré mali ešte niekoľkonásobne viac. Súčasnosť napríklad u týchto napalovaných médií je niekde okolo Blu-ray diskov. Bežný Blu-ray disk, keď teraz pôjdete niekde do obchodu, ťažké peniaze vysolíte za nejaké HD video, tak dostanete 50 gigový disk, na ktorom je video. A teraz, keď to video pustíte, začnete ho prehrávať, tak ten počítač číta z toho optického disku a tie dáta tečú rýchlosťou 28 megabitov za sekundu. Toto tu je už komprimované HD video. Čo to je 28 megabitov za sekundu? To je 3,5 megabajtu údajov, každú jednu sekundu toho videa 3,5 megabajtu je 1 sekunda toho videa. To znamená, keby ste chceli z disket pozerať HD video, viac než 2-krát za sekundu by ste museli meniť disketu, museli by ste tam mať v rade takto naukladané mechaniky a tak teraz chodiť záradom, ako ten chudák, čo tam zapínal tých 100 mobilov, ak ste tu boli na predchádzajúcej prednáške, tak by ste dokola museli šaškovať s disketami a video by ste si asi moc neužili. Takže ten nárast, a to je nárast za posledných 10-15 rokov, ktorý vidíte, ten nárast je obrovský a tu sa ešte nekončí. Teraz sme pri tých 50 gigabajtoch. Pôjdete do obchodu, kúpite si teraz vianočné akcie, nový pevný disk. Bežne teraz sa už dajú zohnať pevné disky, ktoré majú terabajt. To je 1000 gigabajtov. To je 1000-krát toľko, ako malo to CDčko, alebo 1500-krát toľko ako CDčko. To je 1 000 000-krát toľko ako disketa. A pokračujeme ďalej. Americká Library of Congress, asi najväčšia knižnica na svete, keby sa zobrali všetky veci, ktoré sú v nej uložené, tak dokopy je tam 50 terabajtov informácií. To znamená, keby ste zobrali 50 nových diskov, tak všetky tie texty celej tej knižnici by sa na ne akurát tak zmestili. Pokračujeme ešte ďalej. Nedávno bol v kinách film Avatar.
do tohto filmu sa robili na počítači špeciálne efekty. Na tieto špeciálne efekty, na to renderovanie, bolo treba slušnú farmu serverov, ktoré to robili všetku tú prácu. A teda keď skončili, tak všetky tie dáta dokopy zaberajú 1000 terabajtov. To je 1 petabajt, sa tomu hovorí. Takže takto obrovské sú tie dáta. A ešte stále tam nekončíme, ešte stále naša spoločnosť pozná väčšie dáta. Ideme ďalej. World of Warcraft. Celý svet komplet, keď si pozriete servery tej hry, tak komplet celá storage, na ktoré je uložené všetky tie postavy, všetok svet, všetky dáta, majú 1,3 petabajtu v súčasnosti. Ďalší. V Švajčiarsku hadronový kolidér. Za každý rok z neho sa očakáva, že približne 15 petabajtov dát vyrobí. To znamená, ročne takéto množstvo dát nám tie fyzikálne experimenty vyprodukujú a z tých dát sa potom tí fyzici chudáci musia vysomáriť, musia z nich niekde vyextrahovať to, čo je podstatné, zistiť, či sa tam niekde ten Higgsov bozón treba skrýva alebo neskrýva. Ešte stále nekončíme. Google. Denne servery vraj podľa aktuálnych čísel spracujú asi 24 petabajt dát. Samotná tá databáza, samotný ten index používaný pri vyhľadávaní podľa posledných zverejnených informácií presahuje 100 petabajt. Čoho je ešte viac? Zoberme celú históriu ľudstva, zoberme všetky slová, začínajúci od prvých neandertálcov, ong, hej, umba, potom. To už bolo dvojslabičné, tým už sa dalo kódovať kopu informácií. Keby sme zobrali úplne všetko, tak je to 5000 petabajtov. To už je na úrovni toho, čo v súčasnosti ten Google má v tom indexe a to množstvo informácií z roka na rok rastie exponenciálne. Takže toto sú tie veľké množstva údajov, s ktorými naša spoločnosť momentálne narába. A pri takýchto veľkých množstvách údajov už je hlavný problém v tom, že ich je veľa. Presne rovnako, ako ste videli ten príklad, že keby sme chceli to HD video pozerať z diskiet, takže to nejde, tak presne na rovnaké problémy budeme narážať pri spracovaní týchto informácií na mnohých miestach. Iný príklad je samotný web. V 98. vzniká Google, zakladajú ho dvaja chlapíci, Larry Page, Sergey Brin, ktorí v tou dobou ešte pôsobia na univerzite v Stanforde a vymysleli vlastne nejaký nový spôsob, akým by sa dalo vyhľadávať na internete, tak vyrobili ten Google v princípe v garáži a ten prvý krát, keď bol verejne spustený, tak pozná si 26 miliónov stránok, čo tou dobou bola celkom slušná časť internetu. Prešlo 10 rokov, tie čísla zase trochu narastli z nejakých miliónov na 20 miliárd rôznych unikátnych web stránok a v rámci tých web stránok ešte kopa je takých, že teraz tam môžeme zadávať nejaké query, tie URL stringy sa môžu všelijako líšiť, takže už v tom 2008 sme tam videli bilión rôznych URL existoval na internete. Tak skúsme si položiť veľmi jednoduchú otázku. Ja som si predtým tu vyhľadával to slovo robot v tej svojej jednej malej knižke. To bolo rýchle. Koľko by to trvalo nájsť ich na celom webe, keby sme celý web museli za radom prezrieť a pozerať sa? No tak môžeme si to skúsiť veľmi jednoducho odhadnúť. Tak v priemere taká web stránka treba z nej má kilobajt textu. To je taký pomerne reálny odhad, keď sa zoberie priemer cez celý internet, tak to nejak tak vychádza. Máme 20 miliárd unikátnych stránok, takže to je čisto 20 terabajtov textu. To je tak 50 miliónov krát viacej ako v tej knižke, takže ten výpočet vyzerá tak, že by to trvalo niekoľko dní. Keby sme mali efektívnu mašinu a na nej stiahnutý všetok text celého internetu, tak za niekoľko dní by nám to tie výskyty slova robot našlo. Čo je problém? Problém je v tom, že my nechceme čakať niekoľko dní, keď teraz prídeme, spustíme si prehliadač, napíšeme tam do Google, že robot, dáme Enter, tak teraz by nám to vypísalo, hej, prídi vo štvrtok. Takto ináč voľakedy fungovali knižnice. Oni to v podstate robia aj dodnes, len už to je čím ďalej tým viacej zbytočné. Viete, že keď ste niečo potrebovali, tak sa dalo prísť do knižnice a požiadať ich, že prosím vás, spravte mi nejaký rešerš o tomto, že takúto tému. A ona vám povedala naozaj, príďte o 2 týždne. O 2 týždne, keď ste prišli, tak vám dala nejaký zoznam článkov a knížiek, že toto tu by vás mohlo zaujímať v tej téme.
No tak teraz dneska realita je taká, že treba z Google Search má obmedzené tu výpočet na štvrť sekundy. Proste do štvrť sekundy užívateľ musí dostať odpoveď. Počas toho, ako sa tá odpoveď generuje, tak bežia rôzne procesy. Napríklad ste si všimli, že občas, keď zadáte treba z nejakú lokalitu, tak sa vám tam zjaví mapka na vrchu pred tými výsledkami. Alebo zadáte nejaké slovo, ktoré má pekné obrázky, tak sa vám tam zjavia obrázky a linka na to, že nechcel si hľadať obrázky o tejto téme. No a všetky tieto veci sú ako nejaké samostatné procesy, ktoré bežia na rôznych počítačoch a musia to stihnúť do tej štvrť sekundy. Čo nestihne sa do štvrť sekundy, to sa užívateľovi neukáže. No a v tomto okamihu je ešte to riešenie pomerne jednoduché. Máme problém, ktorý trvá niekoľko dní, chceme, aby trval štvrť sekundy, tak nech si ten Google nakúpi sakra viacej počítačov. Hej. Keď si ich nakúpia dosť, tak to budú stíhať. Na čo ešte stále zabúdame? No, nejaký názor z obecenstva, na čo sme zabudli pri tejto úvahe? Presne tak, zabúdame na ostatných ľudí. Denne je tam 300 miliónov vyhľadávaní, áno. To znamená, že čisto len toto, keby sme zobrali jeden deň, to, čo ľudia pozadávali, že všetci chcú vyhľadávať, vychádza to 1,5 miliarda dní výpočtu. Čisto len prezeranie toho internetu, keby len každý z nich zadal jedno jediné slovo, čo ho zaujíma. Takto dlho by to trvalo. No, 1,5 miliarda počítačov je pomerne nereálne. A hlavne, keď to množstvo dát rastie, aj naše využívanie internetu rastie, tak proste toto by nebol udržateľný trend tie počítače nakupovať. To, čo vidíme, je, že proste je to množstvo dát a ten problém je natoľko ťažký, natoľko veľa je toho, že sa nedá zachrániť tým, že budeme proste mať väčšiu výpočtovú silu, pretože už len to spracovanie tých výsledkov dokopy, keby sme teraz mali 1 miliardu počítačov, každý z nich prezrie nejaké stránky, tak oni sa potom potrebujú dohodnúť, že kto čo našiel, proste podávať dokopy tie výsledky. Toto tu na celé by trvalo príliš dlho na to, aby to bolo reálne použiteľné. To, čo potrebujeme, a teraz prichádza proste k slovu ten skrytý hrdina, teoretický informatik, potrebujeme lepšie algoritmy, potrebujeme lepšie spôsoby, ako s tými dátami narábať. Nemôžeme všetko vždy sprosto znova prezerať, musíme to robiť šikovnejšie. Dobre, tak jedna možnosť, čo by sa dala robiť, je urobiť si to raz dopredu. To znamená, základ toho, ako funguje treba z Google, je ten, že oni majú tzv. Pavúkov. Proste to je nejaký proces, ktorý robí to, že lozí po web stránkach náhodne, kliká si na linky a objavuje nové a nové miesta na internete. A vždy, keď niečo objaví nové, čo Google ešte nepoznal, alebo keď objaví niečo staré, zistí, že to zmenilo, tak zoberie ten nový text a ten uloží do databázy. No a v tejto chvíli to, čo by sa dalo robiť, je rovno si pripravovať tie odpovede. Keď tá nová stránka obsahuje slovo robot, tak si ju zaradíme do zoznamu všetkých stránok, ktoré obsahujú slovo robot. Čo o tomto vieme povedať? Na jednej strane nevyzerá to byť zatiaľ žiadna výhra, lebo zjavne by takéto niečo potrebovalo veľa pamäte, veľa času. Teraz keď zoberiem tú stránku, musel by som ju rozmiestniť do všetkých zoznamov pre každé jedno slovo, ktoré je na nej, lebo čo keď bude niekto vyhľadávať práve to slovo. Na druhej strane ani takéto niečo nestačí, pretože hlavný problém sa skrýva ešte niekde úplne inde. Hlavný problém sa skrýva tu v tom krúžku. Že keď zadám do Google slovo robot, tak to, čo mi to vypíše, je, že majú 68,5 milióna stránok, ktoré obsahujú slovo robot. A teraz ten chudák užívateľ nemôže prezerať 68,5 milióna stránok. To, čo on potrebuje, je, aby mu Google ukázal tie relevantné, tie, ktoré naozaj ho zaujímajú. No len odkiaľ to zobrať? Takže toto je ten hlavný problém potom. Ani nie je problém to, že nájsť tých 68 miliónov stránok. To sa ešte nejakým spôsobom dá spraviť, ale ako pre Boha z nich vybrať tých 10, ktoré budú na tej prvej strane? No, jeden zo spôsobov, ako sa toto dá robiť, si teraz ukážeme. A tento spôsob sa volá PageRank. Toto je vlastne algoritmus, ktorý ako nový vymysleli Larry Page a Sergey Brin, keď zakladali Google. A to meno PageRank, aby ste mohli frajerovať, tak to nie je od toho, že page ako stránka, ale to je od toho priezviska toho jedného z nich, že to je Pageov algoritmus na robenie ranku. Dobre, a to, čo teda tento algoritmus robí, je, že nejakým spôsobom sa bude snažiť vyhodnotiť,
že ktoré stránky, bez ohľadu na to, aby sa pozeral ešte na ich obsah, bude vyhodnocovať, že ktoré sú dôležité viac, ktoré sú dôležité menej. A tie, ktoré sú najdôležitejšie a obsahujú treba slovo robot, tak tie potom ukážeme užívateľovi, keď zadá slovo robot. Čo to znamená dôležitá stránka? Dôležité stránky sa môžeme povedať si, že to sú tie stránky, ktoré ľudia navštevujú. No lenže my nevieme, ktoré stránky ľudia navštevujú. Jeden spôsob, ako to zistiť, by bol samozrejme presvedčiť všetkých, aby používali nový skvelý browser Chrome, hej? A potom ten browser si bude nenápadne posielať nejaké štatistiky, že kto kam chodí na aké stránky a hneď vieme, že čo je zaujímavé. Ale keď náhodou takúto možnosť nemáme, alebo sa chceme tváriť, že my nie sme zlí a nebudeme robiť takéto zákernosti užívateľom, keď to neprosili, tak ako máme vlastne zistiť, že čo je dôležité, čo tí ľudia navštevujú? Trik je v tom, že oni nám to povedia. Samotní tí užívateľia nám povedia, že ktoré tie veci oni považujú za dôležité, pretože tým, ako vzniká nový a nový obsah na webe, tak ľudia na tom webe vyrábajú linky. A tie linky zodpovedajú práve tomu, že nejaká stránka, keď linkuje na nejakú inú, tak vlastne hovorí, že na tejto druhej stránke je niečo, čo je pre mňa zaujímavé, pre mňa dôležité. Takže toto je to, čo obsahuje nejakým spôsobom informáciu o tom, že čo je na tom webe dôležité, tie linky. Prečo sa mi to preplo, tá potvora? Dobre. Takže to, čo tu vidíme na obrázku, je nejaký príklad strašne zjednodušeného maličkého kúsku internetu. Tie jednotlivé obdĺžničky, tých 12 kusov, sú nejaké samostatné rôzne web stránky. A tie šípky, ktoré sú tam medzi nimi nakreslené, sú linky. To znamená, keď si otvoríte v prehliadači web stránku F, tak na nej budete vidieť dve rôzne linky. Bude tam jedna linka, ktorá vedie na web stránku B a bude tam druhá linka, ktorá vedie na web stránku E. No a ktoré sú teda tie zaujímavé stránky? Zaujímavé stránky sú tie, kde sa budú ľudia veľa zdržiavať. A v tomto okamihu prichádza teda prevratné pozorovanie, že to, čo nám môže pomôcť, je štatistika. Skúsme si predstaviť jedného človeka, ktorý sedí za počítačom a náhodne si nejakým spôsobom kliká po linkách. To znamená, otvorí si prehliadač a je na nejakej stránke, na stránke J. Klikne si na nejakú linku, ktorú tam uvidí a ten prehliadač ho prenesie, teraz sa loaduje tá ďalšia stránka, ukáže sa mu stránka E. Odtiaľ prejde treba na stránku F, vráti sa zase nazad, prejde na stránku D a tak ďalej. Takýmto spôsobom si môže teda ten človek po tom internete sa prechádzať. Toto tu samo o sebe je dosť na nič, pretože ako kedy, no hej, keď sa niekto fakt akože sedí teraz niekde v práci, nemá čo robiť, nudí sa, alebo má čo robiť, nechce sa mu, nudí sa, sedí niekto v škole na hodine, nemá čo robiť, má mobil vo vrecku s internetom, nudí sa, tak kľudne môže aj náhodne klikať po linkách, ale keď niekto hľadá nejakú informáciu, tak väčšinou nekliká náhodne, väčšinou kliká podľa toho, čo ho zaujíma. A to je síce pravda, že ako pre toho jedného človeka to tak je, ale keď všetkých ľudí zoberieme dokopy, tak každý z tých ľudí má nejaké svoje ciele. Každý z tých ľudí kliká po tom webe nejako ináč a ukazuje sa, že keby sme zobrali 1 000 000 ľudí, ktorí každý kliká po svojom a zobrali by sme druhý 1 000 000 ľudí, ktorí každý kliká náhodne, tak dokopy by to vyzeralo aj v jednom, aj v druhom prípade zhruba rovnako. Že to náhodné klikanie, keď ho urobíme dostatočne vo veľkom, je dostatočne dobrá aproximácia toho, čo sa v skutočnosti deje, keď tí ľudia si všetci pozerajú web. Vráťme sa ešte späť. V čom je problém? Problém je v tom, že ten človek ešte okrem toho, že kliká po tých linkách, tak občas zadá nejakú novú URL sám, napríklad teda použije vyhľadávač a pôjde niekam inám, alebo s bookmarkou si niečo vyberie a pôjde sa tam pozrieť. Alebo jednoducho sa dostane na stránku, odkiaľ už nič ďalej nevedie a vtedy je nútený takéto niečo urobiť. Takže robili sa teraz nejaké praktické testy na užívateľov, zaznamenávalo sa, že ako vlastne sa správajú. A prišlo sa k takým nejakým štatistickým číslam, že treba v 15% prípadov sa ten užívateľ presunie na nejakú úplne novú stránku, nesúvisiacu s tou predchádzajúcou, a zvyšných 85% odpoveda nejakému kliknutiu, že sa presunie niekde, kam tá predtým stránka ukazovala. Takže takto. No a čo teraz môžeme spraviť?
Zoberme si ten istý náš obrázok a predstavme si, že teraz máme celú armádu klikačov. Zamestnali sme teraz 1200 malých Číňankov, ktorí dostali jedinú úlohu, že idú si teraz prezerať týchto našich 12 stránok. Uvidíme, ako dlho im tá zábava vydrží. Na to, čo teraz zoberieme si taký velikánsky gong a na ten gong budeme mlátiť. A vždy, keď teraz udrieme na gong, tak každý jeden z tých maličkých Číňankov, každá tá modrá bodočka sa rozhodne nejakým spôsobom a presunie sa na inú stránku. Napríklad tí, ktorí sú na stránke F, tak čo sa s nimi stane? Nejaká malá časť z nich, tých 15%, si vyberie náhodnú z tých 12 stránok a skočí na tú. A tých zvyšných 85% pôjde klikať na linku. A polovica z nich pôjde na B a polovica z nich pôjde na E. Čo sa teraz stane? Po nejakom čase sa nám začnú tie ľuďkovia na nejakých miestach hromadiť. Napríklad tu si môžeme všimnúť stránku B. A tá stránka B má tu vlastnosť, že do nej vchádza strašne veľa tých šípiek. To znamená, veľa iných stránok na ňu ukazuje, veľa iných stránok si myslí, že táto stránka B je nejakým spôsobom relevantná, zaujímavá. No tak pozrime sa, čo sa stane, keď sa teraz prvýkrát každý z tých Číňankov nejako rozhodne. Takto. Do tých stránok, do ktorých vchádzalo veľa šípiek, tak tam poprichádzalo veľa tých ľudí z odinokiaľ, takže Bčku je husto. A treba z Jčko sa skoro celé vyprázdnilo, lebo odtiaľ vedie šípka preč, ale nevedie tam žiadna. Pre nikoho to nie je zaujímavé, takže skoro nikto tam neprišiel. Len zo pár nejakých, ktorí sa tam zablúdili náhodne. Z LK odchádzajú takým spôsobom, že sa, keďže nemajú na výber klikať, tak sa rozhodnú náhodne, kam idú ďalej. No a takýmto spôsobom sa to potom vyvíja v nejakých nasledujúcich krokoch a vidíme, že postupne sa to nejakým spôsobom ustáluje. Tak. Takže nejakému takémuto rozloženiu tých ľudí po internete sa to celé dokonvergovalo. Keby sme to nechali všetkých dosť dlho klikať, tak takto nejako to bude rozložené. No a ukazuje sa, že toto rozloženie týchto ľuďkov, tých maličkých modrých bodiek, celkom rozumne zodpovedá tej našej intuícii za tým, že ktoré z tých stránok sú dôležité a ktoré nie. Dôležité sa ukazuje, že sú tie stránky, ktoré sú pre veľa iných zaujímavé. Takže tu treba to B a potom aj C, ktoré medzi sebou navzájom nejakým spôsobom súvisia, ukazujú na seba navzájom, tak tie sú dôležité. Takisto Ečko má ešte celkom dosť tých bodiek a naopak to L-ko je úplne nezaujímavé, tam skoro nikto nie je. A takisto tieto, to sú len také stránky. V princípe toto môže byť stránka, kde teraz niekto napísal na svojom blogu, že keď vás zaujímajú hračkové autíčka, tak tu je dobrá stránka o hračkových autíčkach, kde sú nejaké fotky. A tu je článok na Wikipédii o hračkových autíčkach. A článok na Wikipédii o hračkových autíčkach, na ten sa odkazuje kopa iných ľudí a ukáže sa tým pádom, že keď sa bude takto simulovať to náhodné klikanie, tak veľa tých modrých bodiek tam skončí. No a to, čo by sme my chceli zistiť, je nejakým spôsobom preskočiť celú túto otravu s tým simulovaním veľa malých modrých bodiek, pretože to je veľa práce. My by sme chceli sa len pozerať na ten obrázok, na to, kde sú obdĺžničky, kde sú šípky, ako vedú teda linky medzi stránkami a chceli by sme rovno vedieť povedať, že ako to bude vyzerať na konci. Jak sa to dá robiť? Rovnicami. Ak a to mi budete teraz musieť veriť chvíľu, ak uveríte, že naozaj to vždycky nejakým spôsobom dospeje k nejakému jednému pevnému rozloženiu, kde bude zhruba rovnako všade, že sa to už v rámci ďalších krokov nebude nejako meniť, tak môžeme veľmi jednoducho spočítať, že aké percento tých modrých bodiek bude na ktorej stránke. Treba chceme vedieť, že aké percento ľudí bude na tej stránke E. Tak pozrieme sa, čo sa stane v jednom kroku. V 15% prípadov sa na nejakej inej stránke niekto rozhodne, že ide náhodne preskočiť a náhodne preskočením má šancu 1/12, že sa trafí na túto práve našu, na to Ečko. A teraz, keď sme napríklad na F-ku, tak v 85% prípadov sa rozhodneme, že ideme kliknúť na linku, máme polovičnú šancu, že to bude tá do Ečka.
keď sa na G, I, H, J, K rozhodneme, že ideme klikať, tak vtedy máme istotu, takže tam sa to nedelí dvomi. A teda celkový počet tých ľudí, ktorí skončia na Ečku, vieme spočítať z toho, že koľko príde z tých ostatných. Dobre, nie je úplne nutné, aby ste teraz rozumeli tomu, že ako presne tie koeficienty tam vznikajú v tej rovnici. To, čo je podstatné, je, že je tam nejakým spôsobom jednoduchý lineárny vzťah medzi počtom ľudí na jednej stránke a počtom ľudí na tých stránkach, ktoré na ňu ukazujú. Môžem sa opýtať, tento vzorec odpovedá tým guličkám? Áno. Lebo tie guličky robia to, že oni sa v jednom kroku presúvajú a tento vzorec spočíta len to, že keď niekedy sa dostanú na tú stránku. Takto, to, čo povedané trocha presnejšou matematikou, to, čo je tu na toto rank E, je celé číslo, tá reálne číslo od 0 do 1, ktoré udáva, že aká časť z tých všetkých guličiek je na konci v tej limite na tej stránke E. A toto vieš spočítať z tých ostatných stránok, pretože... Áno, po ustálení, hej. Proste tým, že sa po tom ustálení už tie hodnoty nemenia, tak tie hodnoty pred krokom a tie hodnoty po kroku musia byť rovnaké a z toho vzniknú tieto rovnice. Lebo my sa snažíme zistiť, že koľko tých ľudí z F-ka príde na Ečko. A z tých 85%, ktorí sú na F-ku a rozhodli sa, že idú kliknúť, polovica odíde na E, ale polovica odíde na B. Aha, dobre. Ospravedlňujem sa, chyba je na mojej strane a tu na G a I majú byť ešte delené dvomi. Dobre, takže to, čo takto dostaneme, je vlastne, že pre každú jednu z tých 12 stránok, alebo teda z toľkých stránok, koľko máme, dostaneme jednu takúto lineárnu rovnicu, ktorá prepája ten počet na nej s tými počtami na tých, čo na ňu ukazujú. No a čo takto máme teda? To je sústava rovníc. Máme 12 rovníc a 12 neznámych. Pre každú jednu stránku máme jednu neznámu. A už na strednej škole sa pravdepodobne stretávate s tým, že ako sústavu lineárnych rovníc riešiť. Honosne sa to volá Gaussova eliminačná metóda, jeden z takýchto postupov. A prístup je veľmi jednoduchý. Postupne nejakým spôsobom odčítavame tie rovnice od seba, aby sme sa postupne zbavovali premenných. Treba, keď sčítam prvý riadok s druhým riadkom, tak dostanem novú rovnicu, v ktorej už nebude x. Takisto z toho ďalšieho riadku sa zbavím x, takže zoberiem prvú rovnicu, prenásobím minus 3, pripočítam k tej druhej. Takže dostal by som takéto niečo, potom sa zbavím ešte z jednej z nich y, dostanem takéto niečo a teraz postupne podosádzam a vyrieším tú sústavu. Takže riešenie sústavy rovníc je úloha, ktorá sa na počítači dá riešiť. To, čo sme práve videli, to je algoritmus, to je všeobecne popísateľný proces, ktorý sa skutočne dá naprogramovať. To zoberete nejaké vnorené cykly a teraz idem postupne cez všetky stĺpce a niečo si prepisujem. Ako rýchlo takýto proces beží? Keď máme n premenných, tak ten počet operácií matematických, sčítaní, odčítaní, násobení, ktoré sa urobia počas neho, je približne n na tretiu. Áno. Vyplýva ti to z toho, že tá matica je stochastická, to je proste... Pre tých z vás v obecenstve, ktorí ešte nie ste na vysokej škole, tá odpoveď znie následovne. Na vysokej škole sa na algebre učia rôzne vlastnosti takýchto matíc a jednej z nich vyplýva, že vždy, keď sa bude tento proces robiť, takže to bude vlastne konvergovať k jednému pevnému ustáleniu a tým, že tamto jedno pevné ustálené rozdelenie tých bodiek je, tak tým vyplýva, že tá sústava má jediné riešenie, lebo tým jedným riešením musí byť presne to správne rozdelenie tých bodiek. U nás ale zase vidíme problém, že my síce vieme nejakú malú sústavu rovníc vyriešiť. Ja som treba pre tých mojich 12 stránok si vedel tú sústavu vyriešiť a vedel si presne zistiť, že ktorá je z nich ako veľmi zaujímavá. Keď máme 20 miliarda web stránok, každá web stránka jedna premenná. Miliarda premenných a miliárd operácií tým pádom počas toho výpočtu.
Takže opäť raz, vymysleli sme si síce skvelý model, ktorý popisuje, že akým spôsobom sa ľudia správajú na internete a podľa neho sa dá zistiť, ktoré stránky sú dôležité. Trvá to strašne dlho. Navyše samotná tá sústava rovníc, keby sme ju chceli mať zapísanú ako takú tabuľku obdĺždíkovú, prvá rovnica, druhá rovnica, tretia rovnica, tak by mala miliardu riadkov, miliardu stĺpcov. Na zapamätanie takejto sústavy treba celé exobajty pamäte. No a práve teda to, vďaka čomu ten Google začal byť úspešný v tom 98. bolo, že Brin s Pageom prišli na to, že ako sa vlastne dopracovať ku riešeniu týchto konkrétnych sústav rovníc nejakým efektívnejším spôsobom. To, čo bolo treba vymyslieť, boli opäť raz nové algoritmy, ktoré by boli efektívnejšie ako tá dovtedy známa Gaussová eliminačná metóda, ktorá tam za radom všetky tie rovnice upravovala. Bolo treba nejakým spôsobom využiť to, že tých našich rovníc je nejakým spôsobom, že sú riedke, že teraz keď máme konkrétnu stránku, tak na tej stránke nie je miliarda linkov na iné stránky, na tej stránke je 10 linkov alebo 20. To znamená, z každej jednej stránky nám vychádza len 20 nejakých linkov, len 20 tých čísel v tom riadku bude zaujímavých. Na toto tu bolo treba nejakým spôsobom využiť a na toto sa potom vymysleli lepšie algoritmy, že ako to robiť. Keď ešte Google vznikal v garáži, tak vlastne jeden počítač, pomerne slušný, bol schopný za niekoľko hodín spočítať pre tie milióny stránok, ako boli tie PageRanky, to znamená to rozdelenie, že ktorá stránka je ako veľmi zaujímavá, na ktorej skončí koľko tých čitateľov. No a vidíme, že teda muselo to byť sakramensky už efektívne, lebo to by boli miliónov operácií, keby sa to robilo tým naivným spôsobom. Dobre. V súčasnosti tento PageRank nie je zďaleka jedinou vecou, čo sa na Google používa pri usporadovaní tých odkazov. To znamená, ukázalo sa, keď bol vymyslený, že keď ľudia prišli na to, že ako ten PageRank funguje, ako Google vyhodnocuje, že ktoré stránky sú nejakým spôsobom dobré, dôležité, tak to začali ľudia zneužívať. Prišli na to treba, že keď teraz vyrobím 100 iných stránok, ktoré budú všetky ukazovať len na tú moju, tak to tej mojej zdvihne ako keby dôveryhodnosť, zdvihne jej to významnosť. A začala sa vyrábať takéto veci, volá sa to potom Search Engine Optimization, že teraz mám vlastne svoju firmu, ktorá niečo predáva a chcel by som, keď niekto teraz dojde na web stránku Google a zadá, že niečo, tak aby moje niečo bolo na vrchu pred výsledkami tých ostatných, čo predávajú tiež niečo. Keby som teraz vyrábal zubné kefky zahnuté v pravom uhle a bolo by nás 10 takých, tak ja chcem, aby tie moje výsledky boli na vrchu. Tak čo spravím? Začnem po internete rozmiestňovať linky na moju web stránku, ktoré hovoria, že najlepšie zubné kefky zahnuté v pravom uhle sa predávajú tuná. No a práve teraz to je super, keď máte ruku zahnutú v pravom uhle, hej. Potom potrebujete si zahnúť takto, no, neviem. Není to príliš nádejný biznis model. Radšej si vymyslíte niečo iné na predaj. Dobre, takže v skutočnosti do toho poradia, v ktorom sa vám zobrazia tie výsledky na stránke Google, momentálne sa zarátava asi 200 rôznych faktorov. Jedno z nich je práve nejaká penalizácia takýchto fariem liniek, že keď sa odhalí, že niekto spamuje a rozposiela automatické linky o svojej stránke, tak sa ho za to postihne a potom bude v tých výsledkoch výrazne nižšie. Ale napriek tomu ešte stále tento PageRank je jedna z technológií, ktoré stoja za Googlom a na základe ktorých sa vyhľadáva. Dobre, prejdeme k inej téme teraz. Iná téma, čo sa dá robiť treba, keď máme web server, na ktorom ponúkame nejaké noviny. To znamená, bežný užívateľ na moju stránku prichádza s tým, že si chce čítať nejaké novinky, chce si čítať správy. A teraz, keď chceme byť lepší od konkurencie, tak to, čím ho môžeme zaujať, čím ho môžeme pritiahnuť, aby prišiel čítať správy ku nám a nie k niekomu inému, je ukazovať mu správy, ktoré jeho budú zaujímať. Ako sa dá takéto niečo robiť? Ako sa dá prísť na to mechanicky, iba čisto výpočtom, že nejakí dvaja ľudia majú podobný vkus? To, čo by sa dalo robiť, hej, keby sme vedeli povedať, že ja s Hermím alebo s Táňou máme rovnaký vkus, tak keď on čítal nejaký článok, že si na ňo naozaj klikol na tú titulku a prečítal si ho, tak potom by sa ho dalo odporučiť aj mne, že toto si prečítaj, to sa ti pravdepodobne bude páčiť.
A takéto niečo sa v skutočnosti používa na mnohých miestach, robia to mnohé servery s novinami, ale takisto existuje napríklad Amazon, ktorý vám odporúča, že tí ľudia, ktorí si kupovali túto knižku, tak tých tiež zaujímalo toto. Tí to majú ľahké, lebo tam si ten človek tú knižku kúpi, tým prejaví ten záujem. Ale napríklad je Netflix, to je server, ktorý odporúča užívateľom filmy. Vy mu budete zadávať hodnotenia filmov, že keď si niečo pozriete v kine alebo stiahnete si to na počítač, si to pozriete, tak prídete na tú stránku a zadáte si tam, že ako sa vám ten film páčil, dáte mu nejaký rating. Na to, čo tá stránka bude robiť, je, že potom nájde ľudí, ktorí majú podobný vkus ako vy a také filmy, ktoré oni videli a vy nie, tak vám bude odporúčať, že tieto si pozeraj, tie by sa ti mohli páčiť, tie by mohli sedieť podľa tvojho vkusu. A toto je sakramentsky ťažký problém, že ako toto dobre počítať. Dokonca pred niekoľkými rokmi bežala súťaž, práve tento Netflix vypísal súťaž o $1 000 000, zverejnili komplet dáta, ktoré boli anonymné, že nebolo jasné, že ktorý užívateľ si zadával ktoré hodnotenia, ale boli tam hodnotenia všetkých užívateľov, že komu sa ako páčili filmy a bolo treba vymyslieť čo najlepší algoritmus, ktorý bude čo najpresnejšie predpovedať, že komu by sa aké ďalšie filmy mohli páčiť. A skutočne teda nakoniec to viedlo k tomu, že vedci z niekoľkých univerzít a z niekoľkých ešte navyše praktických firiem sa potom podávali dokopy, spravili jeden veľký tím, asi 1000 výskumníkov a ten nakoniec teda zvládol zlepšiť ten pôvodný algoritmus Netflixu o nejakých 10% spresniť tie predpovede a potom dostali ten $1 000 000. No a zase raz do takýchto detailov, keď chcete zachádzať, tak to, čo potrebujete, je štúdium teoretickej informatiky, štúdium tu napríklad na našej skvelej fakulte. Hej. A to, čo ja teraz poviem, je nejaký taký veľmi jednoduchúčky matematický základ, na ktorom by sa dalo takýto nejaký algoritmus postaviť. A skutočne toto vieš zisťovať napríklad takým spôsobom, že na tej serverovej strane ty vidíš všetky requesty toho používateľa. To znamená, ty vieš sledovať nielen to, že ktoré stránky on otvoril, ale vieš sledovať aj to, ako dlho na nich strávil. A ten čas, kedy otvorím stránku, zistím, že to blbo, zavriem ju, idem niekam inám, je výrazne iný ako čas, keď naozaj prečítam ten text. Takže ako prečítanie budeš hodnotiť len to, keď to nejako dostatočne dlho na nej strávil potom. Dobre. Takže veľmi jednoduchúčká otázka. Uvažujeme len 2 ľudí. Máme náš server, máme úplne všetky články, ktoré na ňom sú zverejnené. To sú tie jednotlivé čierne bodky. A máme veľmi jednoduchý Venn diagram. Navyše vidíte, že sa mi nechcelo kašľať, takže sú na ňom obdĺžniky namiesto takých tých bežných elips. Takže máme tu na jednu množinu, že to sú články, ktoré som čítal ja, tie sú v tom červenom. Máme tu na druhé články, to sú tie, ktoré čítal Fero. A otázka znie, že ako vieme povedať, že kedy ja s Ferom máme podobný vkus. No, podobný vkus znamená, že to B, ten počet tých, ktoré sme čítali, obaja je veľký, aj to A je malé, aj to C je malé. Keby napríklad nastala taká situácia, že síce A je 0 a B je veľké, to znamená, že všetky články, ktoré som čítal, ja čítal aj Fero, a ten Fero čítal ešte ale 10-krát viacej iných, ktoré som ja nečítal, tak to o podobnosti nášho vkusu nič nehovorí. To len hovorí toľko, že ja som málo čítal na to, aby sme mali nejaké rozumné informácie. Ten vkus bude skutočne dobre podobný vtedy, keď tých spoločných článkov máme veľa a tých odlišných máme málo. A čím viac je tých spoločných a čím menej je tých odlišných, tým je ten vkus lepší, podobnejší. Takže veľmi jednoduchý vzťah, ktorý si môžeme na základe tohto povedať, je, že podobnosť vkusu mňa a Fera je B, to je ten počet tých spoločných článkov, lomeno počet všetkých článkov, ktoré čítal aspoň jeden z nás. Inými slovami sa na to môžeme dívať ako na pravdepodobnosť. Keď vyžrebujem náhodne nejaký článok, ktorý jeden z nás čítal, aká je pravdepodobnosť, že sme ho čítali obaja, že ho čítal aj ten druhý. Tak mám A plus B plus C článkov, z ktorých mám na výber a bez nich je dobrých, bez nich je takých, že sme ich čítali naozaj obaja. Na veľmi jednoduchý trik, ako teraz vlastne, lebo problém, pre ktorým stojíme, je následovný, že teraz treba, keď sme New York Times,
máme 50 miliónov čitateľov, tak ja teraz nemôžem prechádzať všetkých 50 miliónov čitateľov, pre každého zisťovať, či má rovnaký vkus ako ja a potom, keď mám zistené, ktorí majú rovnaký vkus, pre každého zisťovať, čo všetko čítal a z toho mi nejakým spôsobom vyberať. To, čo ja potrebujem spraviť, je nejakým spôsobom túto informáciu prefiltrovať. Vybrať z nej len to relevantné. Tých, ktorí majú podobný vkus ako ja, nájsť rýchlo a potom rýchlo nájsť, čo by mi odporúčili. Pretože ja keď teraz prídem na tú web stránku, ja nechcem čakať hodinu, kým sa mi teraz vygeneruje, že čo by som mal čítať. Za tú hodinu som mohol kľudne toho mať prečítaného 10-krát viac. Ten trik, ktorý spravíme, bude následovný. Každý jeden článok dostane svoje náhodné číslo. Toto sa už samo o sebe robí. Keď treba dojdete na tú stránku, tak v tej URL hore na konci každý to článok má to nejaké svoje číslo. Treba môže to byť nejaké 64-bitové číslo, ktoré je nejaké IDčko v databáze toho článku. Pre každého človeka si následne zapamätáme najmenšie číslo článku, ktorý on čítal. To znamená, pozrieme sa na tú jeho množinu článkov, ktoré on prečítal a vyberieme si jeden z nich, ten, ktorý má najmenšie číslo. To znamená, náhodne sme si ako keby zvolili jeden článok pre neho, ktorý nás bude zaujímať. A teraz si povieme, že jeho kolegovia toho človeka, to sú všetci tí, ktorí majú ten istý článok priradený. Takže toto tu samo o sebe je veľmi jednoduchá operácia, pretože to vieme mať zapamätané ako jednu takú tabuľku. Meno človeka, číslo článku, meno človeka, číslo článku, meno človeka, číslo článku a tak ďalej. Pre každého človeka jedno číslo článku. A teraz, keď máme konkrétneho človeka, chceme nájsť jeho kolegov, to vieme spraviť efektívne. Zistíme si jeho číslo a nájdeme všetkých tých, ktorí majú to isté číslo. Keď to budeme mať nejakým spôsobom teraz usporiadané podľa toho čísla, tak to vieme spraviť veľmi ľahko. Takže toto tu je operácia, ktorou sme tých ľudí rozhádzali do nejakých škatuliek. V jednej škatulke budú tí, ktorí majú ten jeden článok, v druhej škatulke budú druhý a tak ďalej. A v rámci škatulky ich voláme, že to sú kolegovia. Na čo je toto dobré? To, čo si môžeme všimnúť, je, že tá podobnosť vkusu tých ľudí, tak ako sme si ju definovali, ako ten zlomok, je presne rovná pravdepodobnosti, že tí dvaja ľudia budú kolegovia. Prečo je to tak? Keď si všimneme tie články, ktoré sme dokopy čítali, tých A plus B plus C článkov, tak tým, že sme vygenerovali článkom náhodné čísla, tak jeden z týchto tu na A plus B plus C článkov dostal najmenšie z nich. A teraz na to, aby sme boli kolegovia, tak potrebujeme, aby ten s tým najmenším číslom bol jeden z tých B v tých strede, tých spoločných. A to sa stane presne s tou pravdepodobnosťou B deleno A plus B plus C. Takže čo nám to hovorí? Hovorí nám to, že čím podobnejší vkus mám s nejakým iným človekom, tým je väčšia pravdepodobnosť, že budeme kolegovia. Takže tí moji kolegovia je v podstate dobrá reprezentatívna vzorka ľudí s podobným vkusom, ktorú som navyše výpočtovo veľmi ľahko dokázal získať. Takže dokopy to, čo sa udeje, v veľmi zjednodušenej podobe. Zase raz všetky tie web servery, všetky tie stránky to majú vylepšované, toto ešte, doľaďované detaily, aby to bolo dokonalejšie. Ale treba tá základná myšlienka vyzerá následovne, že dojde nejaký nový čitateľ na tú stránku, začne si niečo čítať. V tej chvíli, keď on si otvorí tú stránku, my si rýchlo nájdeme tých jeho kolegov a teraz pre každého kolegu začneme náhodne vyberať nejaké články, ktoré on čítal. A vyberáme ich dovtedy, koľko máme času. Keď treba chceme mu odpovedať do 4 sekundy, ukázať mu tú stránku, tak 4 sekundy môžeme si náhodne vyberať nejaké články, ktoré tí ostatní čítali a ten náš človek ešte nie. No a tie články, ktoré boli medzi tými jeho kolegami populárne, to budú práve tie články, ktoré pri tomto náhodnom výbere najčastejšie stretneme. Takže robíme si len proste čiaročky, robíme si štatistiku, že ktorý sme koľkokrát vybrali a tie, ktoré najčastejšie vyskakujú, tak tie potom budú tie, ktoré budeme odporúčať. Prakticky potom nie je možné, aby odporúčil článok, ktorý má väčšie číslo. No áno. Toto tu hovorím zase raz, je len úplný nejaký základná jedna myšlienka, na ktorej sa dá stavať potom už prakticky použiteľný algoritmus. To, čo sa dá robiť, treba je nejakým spôsobom prečíslovávať tie články raz za čas a tým pádom potom vlastne alebo priemerovať tieto výsledky, alebo treba pre každého človeka brať tie články 3 alebo nejak tak. Reálne v praxi aj na Slovensku sa už môžete s takýmto niečím stretnúť a teraz teda budem chvíľu politicky možno nekorektný, ale
Kolegovia z vedľajšej školy z Fitky urobili na SME takéto niečo. Tam je teraz už odporúčanie nejakých dobrých článkov. Moc im to nefunguje. Ale zase není to také zlé a vlastne je to aj o tom, že sú v ťažšej situácii, pretože ukazuje sa, že čím viac dát máme k dispozícii, tým ľahšie sa niektoré veci robia. Treba na tej angličtine, ktorej existuje toho obsahu na webe možno 1000-krát viac ako v slovenčine, sa ukazuje, že tie štatistické veci, ktoré s ňou pracujú, fungujú o mnoho lepšie. Jeden iný príklad, kedy sa stretneme s podobnosťou, okrem podobnosti vkusu, je podobnosť slov. A toto je opäť štatistická informácia, ktorú teraz zadarmo dostávame tým, že máme k dispozícii internet. Ja som si vybral nejakých 5 náhodných slov a vybral som si ich v angličtine práve preto, že v tej angličtine to lepšie vychádza. Tie slová, čo som si vybral, sú Java a C++, to sú názvy dvoch programovacích jazykov. Vybral som si slovo violin, husle, vybral som si slovo kite, to je šarkan, ktorý sa púšťa, a vybral som si slovo string. A string je slovo, ktoré má v angličtine viacero významov. V prvom rade je to špagát. Okrem toho, že je to špagát, tak sa to používa ako struna, napríklad u strunových hudobných nástrojov. Proste to, čo my na husliach voláme, že to sú struny, alebo na gitare, tak to sú strings v angličtine. A okrem iného sa teda ten pojem string, ktorý sa do slovenčiny prekladá ako reťazec, nie ako špagát, zaužíva aj v tých programovacích jazykoch pre dátovú štruktúru, ktorá sa používa na ukladanie teda reťazcov, postupnosti písmeniek. No a to, čo teraz môžeme robiť, je pozerať sa, zoberieme Google a zadáme do neho slovo string. Čo nám Google vypíše? Vypíše nám nejakých 10 najlepších odkazov, tie sa teraz odignorujeme a pozrieme sa tesne pod to okienko, že koľko tých vecí so stringom je. A Google nám teda povie, že v databáze má 139 miliónov stránok, na ktorých sa nachádza slovo string. Má tam 47 miliónov, na ktorých je C++, je tam 196 miliónov, na ktorých je Java, je tam 21 miliónov stránok o šarkanoch, je tam 23 miliónov stránok o husliach. A vidíme, že toto tuná je vlastne nejakým spôsobom podobné tomu, čo sme tu robili pred chvíľou. Mali sme nejakých ľudí a každý z nich pozeral nejaké články mal jeden, nejaké články mal druhý a nejaké články boli spoločné. Takisto je to na webe s tými stránkami. Nejaké stránky sú o stringoch, nejaké stránky sú o husliach a nejaké stránky sú spoločné, kde sa vyskytuje aj slovo string, aj slovo violin. A čím je viacej takýchto stránok a čím je menej tých ostatných, tým viac súvisia spolu to slovo string a to slovo violin. Tie modré číselká sú zase počty v miliónoch takých stránok, na ktorých sú obe tie slová. Keď zadáte do Google string, medzera, kite, dáte enter, tak vám to vypíše, že približne 1,7 milióna takých stránok je. No a v tomto okamihu, keď máme túto informáciu, tak môžeme začať z nej automatickým spôsobom zisťovať, ktoré slová spolu súvisia. A to, čo si môžeme napríklad teraz všimnúť, keď užívateľ zadá, že chce vyhľadávať string, tak my si môžeme všimnúť, že string veľmi silno súvisí aj s C++, aj s Javou. A pravdepodobne je to tá istá téma, lebo aj tá Java a C++ veľmi silno súvisia. Všetky tie 3 čísla sú veľmi veľké. String veľmi silno súvisí aj s violin, lebo tu je 23 miliónov stránok a z nich 5,2 obsahuje aj slovo string. Ako tak súvisí aj s tým šarkanom, tam sa to až tak výrazne neprejavilo. A trebárs vidíme, že husle a C++ nesúvisia skoro vôbec. Takisto šarkan a Java, šarkan a C++, ten súvis není nejaký výrazný. Takže len na základe čisto týchto čísel, čisto týchto počtov tejto štatistiky sa dá povedať, že vyzerá to, že to slovo string bude mať asi viacej významov. Jeden z tých významov je string v kontexte C++ Java, druhý význam je string v kontexte violin, tretí význam je možno string v kontexte kite, tak by sa nám to zdalo dostatočne relevantné. No a v tejto chvíli vlastne sa dostáva ten vyhľadávač možnosť toho užívateľa dodatočne opýtať. A toto je niečo, čo teraz začína byť vidieť aj na tom Google a budete to určite, to je moja teraz predpoveď do budúcna, toto je niečo, čo budete v budúcnosti vidieť viacej na Google. Že keď prídete a zadáte otázku, že chcete hľadať string, tak sa vás toho opýta. A myslíš string v mysle C++, Java a tak ďalej, alebo myslíš string v mysle husle, alebo myslíš ešte niečo iné. A tam si potom môžete došpecifikovať, že ktorú z tých skupín významov, ktorá z nich vás zaujíma. Takéto niečo sa
ako náhle máme veľa údajov, dá sa to štatisticky nejakým spôsobom robiť. Podobne v slovenčine, keby ste treba zadali, že list, tak by sa vás to malo opýtať, že myslíš list v zmysle strom, les, alebo myslíš list v zmysle pošta, známka. A napriek tomu teda, že toto sú úplne odlišné reťazce, ktoré nejakým spôsobom medzi sebou nesúvisia, tak tým, že ten vyhľadávač má databázu obrovskú všetkých možných článkov, tak my sami sme mu vlastne povedali, že čo s čím súvisí. A na základe toho on potom dokáže pre nás nejakým spôsobom lepšie fungovať a dokáže takto identifikovať treba aj významy slov, že nejako súvisia. Dobre. V tejto chvíli 12:11, koľko mám času? Dobre. Tak ja už príliš nebudem zachádzať do iných ďalších veľmi náročných tém. Ešte porozprávam možno nejaké drobné pikošky. Trebárs o tom, že takéto výpočty, predstavte si, že teda sa snažíte robiť vo veľkom. To znamená, programujete niečo pre veľký vyhľadávač, Google, Bing, alebo Yahoo, alebo niečo podobné. Ako to tam funguje? Funguje to tam tak, že nebude sa ten program váš spúšťať na jednom jedinom počítači, lebo by to nestihlo. Tých počítačov majú 100 000, tie sú rozmiestnené po dátových centrách po celom svete. Tam sa to nejakým spôsobom celé chladí, celé sú tam pripojené také hrubé káble, cez ktoré tečú gigabajty údajov a počíta sa o dušu. Lenže v čom je problém napríklad? Problém je v následovnej úvahe, že doma máte počítač, hej, a predpokladám, že každému z vás počítač už máte nejaké roky, občas sa pokazil. Komu sa už niekedy doma pokazil počítač? Skoro všetci, hej. Dobre, v priemere to vychádza u tých moderných počítačov podľa mňa tak niekedy na nejaký rok, 2 možno. 2 roky treba sa dohodneme, buďme tolerantní. Raz za 2 roky sa taký počítač pokazí. Alebo za 3, raz za 3 roky. Čo to znamená? Keď máte jeden počítač, tak sa vám pokazí raz za 3 roky v priemere. Keď máte 3 počítače, tak sa vám v priemere jeden za rok pokazí. Keď máte teraz 3x365, čo je približne 1000 počítačov, tak sa vám pokazí jeden denne. A keď máte nie 1000 počítačov, čo je jeden pokazený denne, ale máte 100 000 počítačov, tak sa vám pokazia 4 počítače každú hodinu. To znamená, máte síce datacentrum, hej, je tam 100 000 počítačov, ale každú štvrť hodinu môžete čakať, že jeden z nich vám uhorí, že prestane fungovať. Toto sú tie skutočné podmienky, v ktorých sa potom musia tie aplikácie fungovať. Nesmú sa stratiť dáta, keď ten počítač uhorí. Tie dáta tam musia byť duplicitne porozkladané. Nesmie sa stratiť ten proces. Keď teraz uhorel jeden počítač, tak nemôžem byť zaseknutý, že posielam mu, že tu na vyhľadávaj tým Korejcom ďalej, lebo Korejci by zrazu nemohli vyhľadávať. Musí sa to okamžite prepnúť na niekoho iného, kto neuhorel. A keď sme pri tom uhorení, jedna z krásnych storí, ktoré som sa dopočul, keď som bol v Google v Kalifornii, bola následovná, že v súčasnosti už Google sám spravuje väčšinu svojich dátových centier. Kedy tomu tak nebolo. Mali outsourcované, že vlastne mali svoje počítače v nejakom väčšom dátovom centre. A jedného dňa sa prihodila následovná udalosť. Oni samozrejme mali u seba monitorovací systém spustený, ktorý im hlásil, že ktoré tie ich počítače fungujú, ktoré nefungujú. Neviem, či ste videli, ako to v takom datacentre vyzerá, ale to nie sú také počítače, ako máme my doma, že taký veľký case a ten sedí niekde na stole. Ale to sú také plácaté veci, ktoré sa zasúvajú do takých šuflíkov nad seba. Takže v takom datacentre, keď tam prídete, tak tam stojí trebárs taká nejaká plechová konštrukcia a v tej plechovej konštrukcii sú takto nad sebou nazasúvané počítače. Každý ten počítač je taký veľký kváder, takýto. No a teraz v tom Google sedeli tí technici a kontrolovali, či všetko funguje a zrazu videli, že jeden počítač, ten horný, prestal reagovať. Prešlo asi 5 minút, prestal reagovať aj tento. Prešlo ďalších pár minút, prestal reagovať aj tento a zároveň s ním na vedľajšej skrini tento. To už nebolo tým technikom všetko jedno a keď už sa to šírilo ďalej, tak ten chlapík, ktorý sa to kontroloval, tak mu došlo, že čo sa deje, zdvihol telefón a volá do toho datacentra. Že dobrý deň, prosím vás, ja tu volám z Google teraz a my si myslíme, že u vás horí. Čo nie, to u nás nehorí, to je blbosť, tak to by sa pustili alarmy a všetko. Ale vážne u vás horí, choďte skontrolovať tento rád, tieto čísla, tam to bude horieť.
tak naveľa proste 5 minút hustil do toho vrátnika, čo to tam strážil a po tých 5 minútach ten vrátnik sa tam teda išiel prezrieť, zistil, že horí, zahasil to, vrátil sa k telefónu a hovorí, teda naozaj tam horelo, jak ste to vedeli? No a na druhý deň teda dotyčná spoločnosť dostala od Google výpoveď, ktorá končila slovami, od našich obchodných partnerov očakávame, že vedia, keď horia. Dobre, takže aby som nejakým spôsobom poslednými slovami ukončil svoju prednášku, aj monitor mi už zhasol, vynikajúce. Tak to, že máme v súčasnosti k dispozícii takto obrovské dáta, na jednej strane je to problém a je to výzva, pretože to, čo to vyžaduje, je, že potrebujeme novšie a novšie algoritmy, ktoré budú lepšie a efektívnejšie tieto dáta spracúvať a vyberať z nich to, čo je pre nás, pre ľudí podstatné. Na druhej strane, nie je to len výzva, nie je to len problém, je to aj dobrá vec. To, že máme veľa dát, napríklad umožňuje robiť takéto štatistické veci, ako som tu mal s tou podobnosťou slov. Takisto preklady, ktoré robí Google Translate, tak nie sú robené na takých tých metodách, že mám slovník a povedané tomuto slovu zodpovedá toto slovo, ale tie preklady sú robené štatisticky, že vlastne máme stránky, ktoré sú v podobnom kontexte a vieme, že tu na toto bolo anglicky a tomuto zodpovedal tento text v nejakom inom jazyku. A na základe takýchto informácií sa potom tie preklady vlastne automaticky robia. A hovorili tí chlapíci, ktorí to programovali, že skutočne bolo potrebné obrovské dáta na to, aby to začalo fungovať. Že keď si to naprogramovali si nejaký algoritmus na to prekladanie, ktorý mal byť nejakou proste beta verziu Google Translateu a vyskúšali to na 10 miliónoch bajtov nejakých vstupov, proste 10 miliónov znakov textu. Nefungovalo. Vyskúšali to na 100 miliónoch. Trošička fungovalo, ale nijak extra. Vyskúšali to na miliarde a zrazu to prekladá. A keď si teraz naozaj otvoríte Google Translate, zadáte tam nejaký text v angličtine, dáte si preložiť do slovenčiny, tak je to zrozumiteľné. Není to gramaticky korektné, ale robia celkom dobrú prácu už. A práve tá dobrá práca za veľkú väčšinu vďačí štatistike, vďačí tomu, že už na tom webe my ľudia sme vytvorili dostatočne veľa obsahu a z toho obsahu sa potom vhodnými algoritmami dá vyžmýkať to, že akým spôsobom tie slova v rôznych jazykoch spolu súvisia. To je presne vlastne napríklad tento problém, ktorý sme tu mali, že keď sme tam mali teraz string a reťazec, ako dva vrcholy, nie string a Java, tak by sme tiež videli, že to súvisí spolu, pretože nám už ľudia povedali, že to je preklad jedno pre druhé. Takže asi takto. A ja vám ďakujem za pozornosť a bavte sa aj zvyšok dňa. Čaute.